keby ste si mohli vymeniť život s niekým na týždeň, že s kým by to bolo a prečo? To asi by som s nejakým archeológom, to by som si vyskúšal. Tá práca, že nájsť nejaké nové veci, odkrývať niečo, porozumieť budmonej histórii a také asi. A archeológia to je niečo, čo vás ako dávno baví, alebo? Ako baviť ma to baví, ale že by som sa tomu nejako ako priamo venoval, to by som nepovedal, skôr ako taký koníček by som to nazval. A kde by ste vycestovali? Do Egypta. Tam to býva také zaujímavé, keď ešte tam nie sú niektoré veci podhalované, nejaké komnaty a tak. To by som skúsil. A prečo ste sa napríklad nedali na takú školu študovať? Lebo chcel som školu, ktorá bude mať také veci, čo ja využijem do budúcna. Ako teraz elektromechanika, to je tiež dobré povolanie, takže som skočil potom. Keby ste si mali s niekým vymeniť život na týždeň, že s kým by ste si tak vymenili a prečo? No, začnem s tým, kde som skončil, s dnešnými mladými ľuďmi. Ich možnosti k cestovaniu, pokiaľ na to majú dosť finančných prostriedkov. Takže určite s tou dnešnou mladou generáciou by som si to rád tak na týždeň vymenil. Už len z pohľadu, určite je o mne známe, že som fanúšik motorizmu, že autá boli moja vášeň celý život a sú doteraz. My sme mali akú možnosť kúpiť si auto? Warburg, Trabant, polský Fiat, Žiguli. V dnešnej dobe mladí ľudia majú možnosť, a opäť pokiaľ majú na to dosť finančných prostriedkov a má im kto pomôcť k tomu, môžu si kúpiť Mercedes, môžu si kúpiť Porsche, BMW. Takže týždeň by som si to rád vymenil, možno aj s mojím synom. Super. A ten týždeň podľa vás by bol taký, že by ste vedeli zhodnotiť, že v čom je tá situácia trebárs iná, alebo v čom ste si tak ako polahodili? Okrem toho motorizmu, že čo by ešte to mohlo byť také, v čom by to mohlo byť také zaujímavé na ten týždeň? Ono tak sa vraví, my starší tak hovoríme, mať tak tento rozum a mať o 50 rokov menej, ale to asi nejde. Ono tak by som povedal, že okúsiť ten život v tom vnímaní tých ľudí, mladých ľudí, napríklad dnes dosť sa hovorí od rána v televízii o 17. novembri. No, ja som vtedy mal už pomerne dosť rokov, viac ako 30 rokov som mal. A keď tak vidím, že ráno debatovali o tom mladí ľudia, ktorí ešte nemajú 30-ku, tak si hovorím, no, môžu o tom debatovať, môžu mať na to svoj uhol pohľadu, ale neskúsili to tak, ako sme to my skúsili. My, ktorí sme vtedy už boli aktívne v práci, ja tu v Žarnovici na Národnom výbore a musel som odolávať veciam, ktoré prišli s tým novembrom. To znamená, to vymenenie si tej pozície by muselo byť v takomto globálnom ponímaní aj toho stavu, ktorý teda by to malo zažívať, v ktorom by som to mal zažívať a potom aj tie moje vlastné skúsenosti z minulosti. Keby si mohla vymeniť s niekým život na týždeň, že kto by to bol a prečo? Neviem si od radosti vybrať. Ale bola by to pozícia nejaká alebo nejaký konkrétny človek? Asi nikto konkrétny, ja by som si chcela vymeniť asi s nejakým vlastníkom nejakého ostrova, napríklad nejaký ostrov v Karibiku a tam si lahnúť na pláž a robiť nič. Super. Keď si mohol vymeniť s niekým život na týždeň, kto by to bol a prečo? S kým by som si vymenil život na týždeň? S mojou ženou, aby som vedel, aké to má ťažké naozaj. Takže prečo si myslíš, že to teraz nevieš, že aké to má práve tá tvoja žena? Viem to a ešte, aby som to ešte bol lepší manžel, tak aby som to úplne že pochopil, tak by som bol týždeň ňou. A trebárs ona by brala ten tvoj, myslíš? Vôbec. Ale nie, možno, že áno, v niečom áno. Určite v tom, že ja som taký život gombička niekedy, takže to by jej určite pomohlo. A keby sme to tak zobrali z nejakej pozície, že trebárs nejakého politika alebo niečo, to by si neskúsil? Daj pokoj, vôbec, nikdy. A nejakého vlastníka, nejakého brutálneho biznisu?
a neviem, nikto ma taký nenapadá, určite je veľa takých inšpiratívnych osobností, musel by som sa nad tým viac zamysleť. Alebo profesiu, taká naprvu, že toto som bola kedy chcela, tak by som si to skúsil? Čo ja viem, ja tým, že mám také, že slobodné povolanie, tak sa cítim taký, že slobodný v tomto mám veľké šťastie, takže nemám takú, že úplne, že túžbu, ale určite mám také, že zamestnania, že sú prvé, že kozmonaut. Keby ste si mohli s niekým vymeniť život na týždeň, s kým by ste si ho vymenili a prečo? Viete čo, to ani neviem, s kým by som si ho vymenila. Na takými vecami som nerozmýšľala, ani neuvažujem nad tým. A treba, keď ste boli dieťa alebo tínedžer, že čo ste si tak povedali, že čím ste chceli byť? Že chceli by ste skúsiť to povolanie, treba z nejaké vaše vysnívané? Neviem, myslím si, že chcela som byť učiteľka asi, ale mi to nevyšlo, ale som spokojná tak, ako bolo. A s nejakou celebritou, alebo s nejakým, ja neviem, filmovým hercom, herečkou, alebo s nejakým politikom? Tak to neviem. Neviem rýchlo, že ko... Neviem, Koleník, lebo niekto taký, neviem. Čiže by vás bavilo možno aj hrať, tancovať? Že to by ste si tak chceli vyskúšať v živote? No, chcela by som si to tak vyskúšať, ale... Myslím si, že nemám na to...